impressionnante tornade a frappé le sud de la France, causant des dégâts considérables. Chceme ísť do Ruska, chceme ísť na Ukrajinu. Chceme vám priniesť skutočné reportáže z miest, kde sa to deje. Vyšleme našich reportérov do ulic Španielska, Francúzska či Anglicka. Ukážeme vám realitu našimi očami a opýtame sa domáci na ich názor. Boli sme s vami na domácich protestoch, ukázali sme vám realitu z táborov na Slovensku. Teraz to však chceme posunúť ďalej a byť priamo v centre diania. S vašou pomocou vyšleme našich redaktorov za hranice. Podporte portál plenum.sk. Ďakujeme vám. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.